Slovensko a ľudia na Slovensku majú väčšie problémy, ako je Ukrajina. To je všetko, čo môžem povedať v tomto okamihu. My si myslíme, že Ukrajina je obrovská tragédia pre všetkých. A ak by došlo k tomu, že bude Smer zostavovať vládu, a či bude mať alebo nebude mať predsedu vlády, to je teraz jedno, budeme všetko robiť preto, aj na pôde Európskej únie, aby sa čo najrýchlejšie pristúpilo k mierovým rokovaniam. Mne sa veľmi nepáči, že Európska únia nemá na niektoré veci vlastný názor. Že je vo vleku Spojených štátov amerických. To sme stále opakovali. Nepáči sa nám, že Európska únia nie je mierový projekt. Nepáčia sa nám aj iné veci, ktoré budeme komunikovať, ale na tom, ako je Slovensko zakotvené, sa nebude meniť nič. Ani milimeter. Na tom nie je absolútne žiadny dôvod.